Chladné počasie sa tento rok podpísalo aj na dozrievaní čerešní, broskín či jablok. Ovocnú úrodu sa snažia zachrániť aj na družstve v Hrušove. Podľa slov ekonómky družstva počasie tento rok ovocinárom neprijalo. Aj kvôli nízkym teplotám urodia stromy menej ovocia ako zvyčajne. Dá sa povedať, že sme zaznamenali v marci mrazy, ktoré nám teda uštedrili pár pekných rán. Počasie je ťažké ovplyvniť a každý pestovateľ by si mal premyslieť, koľko finančných prostriedkov vynaloží na ochranu svojich stromov. Každý má vlastné spôsoby, ako ovocie proti chladu ochrániť. Proti mrazom sme sa snažili dymiť, dymili sme, fúkali sme hmlu. Pandémia koronavírusu neovplnila prácu ovocinárov, keďže v rozlahlých sadoch je riziko prenosu tohto ochorenia minimálne. Čo sa týka ceny ovocia, tak lacnejšieho môžu ponúknuť krajiny, v ktorých sú teplotné podmienky na pestovanie ovocia lepšie keď my teraz nevieme vyrobiť, takže Slovenská republika aj tak donesie ovocie, kde sa lacnejšie dá vyrobiť. Každý druh či odroda ovocia dozrieva v odlišnom čase. Pochutnať by sme si už v tomto období mohli na čerstvých čerešniach či broskyniach. Okolo 20. júna začína zber čerešní. Broskyne začnú hnieť, takže niekedy sa to aj krížuje, že tie prvé odrody broskyne začínajú už, keď aj čerešne. Cena ľudskej pracovnej sily je aj kvôli spomínaným problémom momentálne vyššia, preto v rušovskom družstve plánujú samozber. Po jahodách by tak ľudia mohli postupne zbierať broskine, hrušky či jablká. My sme si povedali na Hrušové, že by sme chceli otvoriť naše sady aj pre okolitých ľudí a zákazníkov a spraviť tzv. špajzu pre treba z galantu. Andrej Petro, Televízia Krea.